Tak nevadí, ale vaše dlane. Poďme, hands up. No, to je vyrovnané. My to môžeme sedieť asi fakt do zajtra. Ale chlapci si to užívajú a rozhodli sa, že keď to je v finále, tak nám ponúknú to najlepšie, čo vedia, takže budú to naťahovať dovtedy, kým sa to bude dať, kým budú vládať. Takže teraz opäť trošku šestíčka na českej strane. Toto bol úder, ktorý musel byť natrénovaný, pretože ten úder išiel presne tam, kde Indra chcel. Ale chlapci zabúho na odvrátili český setball. A Fischer vybojoval ďalší setball pre Slovákov, 27-26. No a tak poďme hlasom podpory, pretože chlapci naši slovenskí majú setball. Tak je to ako na houpačce, takúto, že tí bratci všetci. A opäť je to vyrovnané 27-27.